Rožňava oslavila 720. narodeniny. Dve ceny mesta, jeden titul Čestný občan mesta a 6 cien primátora bolo slávnostne udelených. Štyria mládežníci, 8 jednotlivcov a jeden kolektív dostali cenu pre najúspešnejších športovcov za minulý rok. Po roku opäť tanečná súťaž, tentokrát pre amatérov. Pripravený je Rožňovský magazín v slovenskom i maďarskom jazyku a magazín Košického samosprávneho kraja. Pekný podvečer. Sedemnásty ročník Dní mesta Rožňava je úspešne za nami. 8 dní, 18 spoločenských podujatí, množstvo ľudí. Tak by sme mohli zhrnúť 720. výročie prvej písomnej zmienky o našom meste. Rožňovská televízia bola pritom a teraz vám ponúka prehľad jednotlivých akcií. Príjemné sledovanie. 3. február 1291 je dátum prvej písomnej zmienky o Rožňave. Kráľ Ondrej III. Ju vtedy daroval ostrihomskému arcibiskupovi Ladomérovi. Darovacia listina je dodnes uložená v priestoroch biskupského úradu. V roku 1995 poslanci vtedajšieho mestského zastupiteľstva schválili, že mesto Rožňava bude oslavovať svoje narodeniny na prelome januára a februára. 17. ročník oslavní mesta tak odštartoval 30. januára slavnostným otvorením a mládežníckou akadémiou, ktorú pripravilo Združenie Salesianskej mládeže Domka pri príležitosti Sviatku svätého Jána Boska. Množstvo divákov sa takmer nezmestilo do kongresovej sály radnice. Ja som veľmi rád, že tak ako to býva aj inokedy, aj teraz sa dni mesta Rožňava zahajujú vašou akadémiou. V pondelok 31. januára predpoludním sa v priestoroch historickej radnice stretli zástupcovia mesta s členmi študentského žiackého parlamentu, ktorý funguje pri centre voľného času v Rožňave. Prítomní boli primátor mesta, náčelník mestskej polície a zástupcovia odboru školstva mestského úradu. Mladých rožňovčanov najviac trápi zriadenie útulku pre týrané a opustené zvieratá, kvôli čomu sa rozhodli spustiť petíciu. Informovali o tom predstaviteľov mesta, ktorí túto aktivitu privítali. Primátor mesta informoval študentov o zriadení zóny pre mladých, ktorá by mala vyrásť v priestoroch bývalej knižnice za radnicou. Pondelkový program pokračoval karnevalom na ľade. Na zimnom štadióne sa stretli rôzne rozprávkové bytosti. Centrum voľného času pre nich pripravilo súťaž o najkrajšiu masku, ako aj rôzne súťaže. Tretí deň pokračoval programom v Gemerskej knižnici Pavla Dobšinského. Pripravená bola výstava kníh Kláry Jarunkovej a beseda s ilustrátorkou Danielou Zacharovou. Tu vysielala knižnica online na internete. V poobednejších hodinách bola v priestoroch Galérie Banického múzea otvorená výstava ilustrácií Daniely Zacharovej. V programe Dní mesta sa nezabudlo ani na tých skôr narodených. V klube dôchodcov boli vystavené ručné práce jej členov a tiež archívne materiály o klube dôchodcov. Ten oslavuje v tomto roku 40. výročie založenia. V strede týždňa bolo pripravené opäť veľmi obľúbené podujatie pre deti. V Rožňovskej knižnici sa predstavili známe osobnosti mesta, ktoré prítomným deťom čítali z ich obľúbených detských knižiek. Predstavili sa Štefan Gerža, Eva Petruchová, Pavel Burdiga, Ivan Brondioš, Eva Klenovská a Gabriel Rožaj. V stredu večer sa v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra predstavilo domáce divadlo Aktore s hrou Pokrvné puto. Robo Kobezda a Peťo Sološ sa predstavili v tragikomickom príbehu dvoch bratov, existujúcich na pokraji biedy so silnou túžbou po vlastnej budúcnosti. Tento skvelý herecký koncert hrajú už 13 rokov. Aj tentokrát si ho pozrelo vypredané hľadisko. Piatý deň Dní mesta už tradične patrí športu. Predpoludním sa v športovej hale konal basketbalový turnaj žiačok. Medzi mladšími sa najviac darilo dievčatám zo základnej školy Akademika Hronca. V kategórii starších vyhrali basketbalistky zo základnej školy na ulici Pionierov. V divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra sa konalo slávnostné vyhlásenie najúspešnejších športovcov a športového kolektívu za rok 2010. Moderátorom večera bol Robo Kobezda, ktorý v úvode privítal primátora mesta Vladislava Laciaka, jeho zástupcu Pavla Burdigu a predsedu Komisie vzdelávania kultúry, mládeže a športu Viktora Baláža. V kategórii mládež získali ocenenie hráčky basketbalového družstva MBK Region Rožňava Richarda Lučková a Jaroslava Bernárova. Obe dievčatá svojimi výkonmi zaujali aj zástupcov Košickej Kasovie, v družstve ktorej získali minulý rok už druhý titul majsteriek Slovenska. Dievčatá sú aj v centre olympijských nádejí v Košiciach.
V mládežníckej kategórii získali ocenenie aj členovia klubu Taekwondo Haki Mirožňava, Adrian Andial a Jozef Helc. Obaja sa v roku 2010 predstavili v slovenskej extralíge i na medzinárodných turnajoch na Slovensku aj v zahraničí. Adrian získal 9 zlatých, 7 strieborných a 6 bronzových medailí a vybojoval si titul majstra Slovenska v Pomse, najlepší junior v Pomse aj v Pomse synchro s Robertou Lebovskou. Jozef získal 2 zlaté, 1 striebornú a 3 bronzové medaile a titul majstra Slovenska v zápase. Medzi jednotlivcami boli ocenení Diana Beňušková, kapitánka rožňovských basketbalistiek, ktoré sa predstavujú v najvyššej slovenskej súťaži. Svojimi výkonmi častokrát stiahne spoluhráčky k lepším výkonom a sama v kritických momentoch dokáže zobrať zodpovednosť na svoje plecia. Klement Fekete, zakladajúci člen klubu silového trojboja Herkules Rožňava. Po určitej pauze sa vrátil na súťažné pódia a dosahuje výborné výsledky. V roku 2010 obsadil na majstrovstvách sveta prvé miesto a na majstrovstvách Európy tretie miesto. Chcel som vyhrať aj Európu, aj svet. Európa nevyšla podľa mojich predstaví, keď som bol možno v lepšej forme ako na svete. A svet vyšiel tak, ako vyzmal. V pohode, v kľude a dá sa povedať s veľkou rezervou. Aké sú vaše ciele na tento rok? Najdôležitejšie je byť zdravý a potom minimálne zopakovať to, čo bolo tento rok a ešte k tomu pridať extraligu v družstvách. Tak, aby oddiel zase bol tak, ako býval v minulosti. Ďalším oceneným bol stolný tenista geológ Rožňava Gregor Galo. Už dlhé roky je oporou extraligového tímu a svojimi výkonmi sa minulý rok pričinil o udržanie sa družstva v extralige. Je semifinalistom majstrovstiev kraja v mixe a atakuje prvú 50-ku slovenského rebríčka jednotlivcov. Ocenený bol aj kapitán rožňavského basketbalového družstva mužov Maroš Halmeci. Aj v minulej sezóne, kedy družstvo bojovalo o postup do najvyššej súťaže, podával výborné výkony, patril medzi najlepších strelcov družstva. Svojím svedomitým prístupom ovplyvňoval nielen spoluhráčov, ale aj hráčov mládežníckych zložiek. Minulý rok pôsobil aj ako tréner žiakov. Medzi ocenených športovcov bola zaradená aj Monika Horvátová, klientka domova sociálnych služieb Jasanýma. Táto zdravotne postihnutá športovkyňa sa predstavila na národných pretekoch Slovenského hnutia špeciálnych olympiád, kde dosiahla výborné výsledky a nominovala sa na európsky šampionát do Varšavy. V konkurencii 1500 športovcov získala zlato v behu na 100 metrov a striebro v behu na 200 metrov. Medzi najúspešnejších športovcov minulého roka patrí aj Roberta Lebovská, členka Taekwondo Hakimi tímu. V roku 2010 sa predstavila na slovenských i medzinárodných súťažiach. Spolu získala 17 zlatých, 7 strieborných a 1 bronzovú medailu. Vybojovala si titul majsterky Slovenska v zápase v Pomse a v Pomse synchro s Adrianom Andialom a tiež najúspešnejšia juniorka v Pomse a Pomse synchro. Ocenenou bola aj basketbalistka Monika Repaska, odchovankyňa rožňavského družstva. Je typ bojovnej hráčky, ktorá počas zápasov podáva špičkové výkony. Vie sa presadiť v útoku i v obrane a svojimi výkonmi v minulom roku dopomohla k najlepšiemu umiestneniu klubu v histórii. Posledným oceneným jednotlivcom bol silový trojbojár Štefan Sokolí. Člen Herkules klubu podáva už dlhodobo vynikajúce výkony a v roku 2010 pridal do svojej zbierky titul majstra Slovenska, striebro z majstrovstiev sveta a bronz z majstrovstiev Európy. Na záver bol ocenený najúspešnejší kolektív, ktorým bol v roku 2010 basketbalový klub Športom proti drogám Rožňava. Družstvo účinkovalo v prvej lige, kde po mimoriadnych výsledkoch skončilo na druhom mieste. V barážovom súboji o postup do extraligy podľahli družstvu Levíc. Od septembra sa tak opäť predstavujú v prvej lige. Družstvo tvorili predovšetkým odchovanci rožňavského klubu doplnení o dve posily z Košic a najlepšieho strelca týmu Ivana Lackoviča zo Srbska. Za kolektív. Prvá polovica, tá minulá sezóna bola skvelá, tam nám vyšlo skoro všetko okrem tej baráže. A táto sezóna, splnili sme si cieľ, postúpili sme do prvej osmičky a ako hráči začali mať vyrovnanejšie výkony a dokázali sme sa spojiť ako kolektív, to bolo hlavné. V súčasnosti vy máte síce nejaké problémy, ale aký je váš cieľ na tento rok? Ciele boli na začiatku rôzne. Ale momentálne je cieľ asi udržať mužský basketbal v Rožňave za pomoci všetkých, ktorí nám chcú pomôcť a vyhrať čo najviac zápasov, ktoré sa nám podaria. Ako hráči sme sa postavili tak, že chceme zachrániť mužský basketbal, takže snažíme sa aj na tréningoch, snažíme sa pomôcť, keď niečo vieme, aj z organizačných vecí, tak
všetci pripojili ruku k dielu, aby sme to zachránili. Súčasťou slavnostného vyhlásenia najúspešnejších športovcov bol večer tanca so sambedom. Takmer 120 členov mestského tanečného klubu, ktorý už viac než 25 rokov vedie Julius Švarc, sa predstavilo ukážkami tanečného športu. Program oslav Dní mesta pokračoval v piatok stretnutím predstaviteľov mestských samospráv partnerských miest. V priestoroch historickej radnice privítali predstavitelia nášho mesta zástupcov zo Serenča, Budapešti, Českého Tešina, Polského Tešina a zo Srbska. Z poslancov boli prítomní Zoltán Beke, Ondrej Bolaček a Ivan Kún. Preklad za a do maďarčiny zabezpečoval bývalý poslanec Arpad Laco. Hlavnou témou bolo fungovanie samospráv, ich kompetencie, ako aj výsledky komunálnych volieb, ktoré boli prednedávnom okrem Slovenska aj v Maďarsku, Polsku, Česku i Srbsku. Pro nás Rožňava byla hned druhým městem partnerským po Češině, takže ta spolupráce je dlouhodobá. Já teda za sebe doufám, že se nám podaří ustát koalici, která byla v Českém Těšíně a tím pádem, že bude pokračovat i spolupráce s Rožňavou, protože nejenom se tady cítíme dobře, když jsme tady, ale ty kontakty telefonické, mailové, osobní jsou už natolik blízké, že si myslím, že ta spolupráce musí být. Po stretnutí sa hostia z partnerských miest presunuli do galérie Radnice, kde sa uskutočnila vernisáž výstavy Mlyn 2010. Maliarské sympózium umelcov z Maďarska, Čiech, Rumunska, Ukrajiny a domácich tvorcov sa konalo počas letných prázdnin už po 14. krát. V piatok podvečer sa v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra konalo predstavenie v maďarskom jazyku. S operetou Len Bosk a nič viac sa predstavilo občianske združenie Teatrum z Komárne. Slávnostný sobotňajší program začali ekumenické bohoslužby, ktoré sa tento rok konali v katedrále na Nebovzatia Panny Márie. Celebrovali ich predstavitelia katolíckej, evanjelickej a reformovanej cirkvi.